Vladimír Žirinovský na návšteve Slovenska. Hnutie za demokratické Slovensko snemovalo. V Bratislave sa konali oslavy 1. mája. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní májového vydania našej pravidelnej spravodajskej relácie Apropo TV. Dobrý večer. Najdôležitejšou správou celého mesiaca je bez pochyby návšteva predsedu liberálno-demokratickej strany Ruska Vladimíra Žirinovského. Návšteva ruského vodcu sa uskutočnila na pozvanie člena Slovenskej národnej strany Juraja Molnára. Podobne ako pri návšteve pána Molnára v Moskve, nie je celkom jasné, či návšteva je oficiálna alebo nie. Ba nie je celkom jasné ani to, či pána Žirinovského vôbec niekto na Slovensko pozýval, a ak ho niekto pozýval, či to bol pán Molnár alebo nie. No, pozrime si, hádam, radšej reportáž z tejto významnej udalosti. Ako vidíme na našich záberoch, Vladimír Žirinovský pricestoval na svojom súkromnom vozidle Lada Military, na ktorom už celé mesiace zjednocuje slovanské národy do jedného svorného šíku. Vzácneho hostia privítali nielen jeho oddaní priaznivci, ale aj zástupkyňa najstaršieho remesla, ktorá si vzácneho hostia uctila slovanským zvykom, patrónom a pušným prachom. Vladimír Žirinovský, očividne potešený prítomnosťou mladej, skromne odetej dámy, symbolicky nasypal pár zrniečok pušného prachu do nábojnice. Proti návšteve ruského politika protestovala skupinka zrejme prozápadne orientovaných občanov, ktorí napodobnili počínanie francúzskych študentov z nedávneho obdobia, kedy Žirinovský navštívil Francúzsko. Agoň! Výsledok dialógu pána Žirinovského s jeho oponentami vidíme na tomto zábere. Spravodajský štáb Apropo TV navštívil aj ďalšiu udalosť na našej domácej politickej scéne, snem hnutia za demokratické Slovensko. Bližšie už naša vyslaná redaktorka Anna Zlatoústa Števové. Rokovanie snemu je, ako to už býva zvykom, prísne utajené. Iba nášmu spravodajskému štábu sa podarilo získať povolenie na natočenie samotného záveru rokovania. V predsedníctve sedela tieňová ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny pani Olga Keltošová, ďalej predseda HZDS a tieňový premiér pán Vladimír Mečiar, vedľa neho tieňový štátny tajomník ministerstva pre primitivizáciu pán Ivan L. Rokovanie snemu poctil svojou návštevou aj signatár petície za referendum a čestný podpredseda HZDS pán Fantomas z Francúzska a ďalší signatár petície a druhý čestný podpredseda HZDS pán Michael Jackson zo Spojených štátov amerických, ktorý na záver vystúpil aj so svojím diskusným príspevkom. Sugestívny prejav amerického hostia strhol nakoniec aj ostatných účastníkov snemu, ktorí týmto zasa raz demonštrovali nerozbornú jednotu hnutia za demokratické Slovensko. Ich spoločný tanec na nápev skladby Black or White dôstojne nahradil skladbu, ktorú prítomní členovia spievali na zjazdoch v minulých rokoch, teda Internacionál.
S blížiacimi sa predčasnými parlamentnými voľbami vzniká na Slovensku množstvo nových politických strán, ktoré by radi zažiarili na slovenskom politickom nebi. Jedným z týchto subjektov je aj novovzniknutá národne orientovaná strana, strana priateľov fajčenia. Predsedu strany, pána Jozefa Filtra, mám tu čest privítať teraz v našom televíznom štúdiu. Dobrý večer. Pán Filter, mohli by ste prezradiť našim televíznym divákom, či má vaša strana, teda strana priateľov fajčenia, vôbec nejaký program? No tak pozrite sa. Nie, ďakujem, nefajčím. Skúste snáď na úvod nášho rozhovoru povedať vašim, teda našim televíznym divákom. Myslíte si, že vaša strana prekrene magickú 5% hranicu potrebnú na vstup do parlamentu? Nie, ďakujem, nefajčím, už som vám povedal. Keby ste boli takí láskaví, neklepali nám ten popol tu na poredakčnom stole, ale láskavo do pripravených popolníčkov. No. Prepáčte, nemáte náhodou nejaké zdravotné problémy pri výkone vašej funkcie? No, ak by sa vám to náhodou podarilo, skúste prezradiť televíznym divákom aspoň mená členov predsedníctva vašej strany. No, Adam, kým si zapálite ďalšiu cigaru... Ukončíme náš zmysluplný a informáciami vyložene nabitý rozhovor. Keby ste mohli, pán Filter, prezradiť televíznym divákom, či má vaša strana, teda strana priateľov fajčenia, nejaké ústredné heslo, ktorým by rada vstúpila do volieb. Ďakujem vám za rozhovor. Jasné. Slovenská populárna hudba sa začína presadzovať aj na svetových pódiach. Nedávno sa v mongolskom Ulan-Bátare konala súťaž o pohár kontravízie, kde našu vlasť reprezentovala obľúbená šľak metalová skupina Železné psy. Do štúdia sme si pozvali jej gitaristu, speváka, autora, vedúceho v jednej osobe, Eltona Guglavu. Ahoj, Elton. Ahoj, čau! Zdravím všetkých priaznícov Železných psov, čau. Mongolsko je a ešte zrejme dlho bude pre našinca, dá sa povedať, takou exotickou krajinou. Nás by preto zaujímalo, ako ste sa tam cítili. Super, super, fakt, ako nebol to žiadny šit, ako bola to bomba, super špicová vec, strašne teplo tam bolo, celý čas svietilo slnko, takže sme ako chodili sa kúpať a čo je ako, že super, ako žiadny šit, ako super, také malé bystra, kde varia super špicovú bombu, fantastickú Čínu. Amerika je fakt ako špicová krajina a čo je starý, čo je zvláštne, sú tam ako super baby a sú fantastické prítulné. Prepáč, Elto, zrejme si sa pomýlil, keď spomínaš Ameriku. Nás by zaujímalo, ako ste sa cítili v Mongolsku. Ja tak ako v Mongolsku. Mongolsko je fakt super špicová, bombová krajina. Žiaden šit. Ja ti môžem povedať, že je tam fantasticky teplo, svietilo tam slnko, takže sme sa stále kúpali prakticky. A čo je zaujímavé, ako sú tam také malé, super, také maličké, fantastické bystra, kde varia špicovo bombovú, fantastickú super Čínu. A čo je také najhlavnejšie je asi to, že sú tam perfektné baby a sú fantasticky prítulné. Ale, prosím ťa, prečo ste teda vypadli zo súťaže? Ako my sme nevypadli, však to každý vie, my sme akurát nepostúpili. To je normálna vec a toto bol shit, čistý shit, pretože ja ti môžem povedať, že istí ľudia nám neurobili dobré meno v zahraničí. A je to škoda, pretože nemali sme ani poriadného sponzora a napríklad takú speváčku z Malty sponzoroval poslanec Jan Luptak. Ja si myslím, že to je shit, pretože na rok mohol ísť do Mongolska census. Toto my ti ďakujeme za rozhovor, veríme, že sa o rok stretneme na festivale v Bojniciach. Áno, v Bojniciach, lebo tam je veľa takých malých, vieš, takých strašne malých bystier. Super špičových. Ja poznáš, ako Mongolsku. Bombovo, tam Mariačínu. Áno. Takže to sú, aj tam ako, super zoologická záhrada. Áno. A tam super prítulné zvieratá sú tam, takže... Dobre, ahoj. Poďme, bratia, do Mongolska, tydlaj, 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 dom.
Naše kultúrno-spravodajské okienko sa teraz bude zaoberať televíznou tvorbou pre našich dôchodcov. V súčasnosti sa naši tvorcovia umelci stále častejšie zaoberajú iba mladšou generáciou a na našich skôr narodených akoby sa dajako v poslednom čase zabudlo. O to viac však poteší každý tvorivý čin v tejto oblasti. V týchto dňoch vrcholí príprava nového pôvodného rozprávkového muzikálu Televízulienka a 7 riaditeľov, z ktorého vám teraz prinášame krátku ukážku. Už ideme domov s taškou plnou diváckých prieskumov. Čo s ňou? S tou televíziou. Na to sa radšej opýtame dôchodcov. Je veľa zlých programov. Markovič, apropo, Andráši s ulicou. Čo s touto funkciou? Nedám sa odházet, DS byť palicou. Už načím ísť domov, veď večer ide kopa dobrých programov. Pre našich platičov vystúpi večer v telke Andersom picou. Pevne veríme, že toto svieže dielko poteší hlavne tú kategóriu občanov, od ktorej závisí, čo vlastne naša televízia bude vysielať. No a po tomto žartovnom príspevku prejdeme opäť k serióznym informáciám z domova. Máj je mesiac, v ktorom sa v našej spoločnosti aktivizujú tie síly, ktoré sa v iné mesiace neaktivizujú. Dnes do poludnia došlo v Bratislave aj k jednému zásadnému vyhláseniu. Bližšie už naša spravodajská reportáž. Myšlienky Veľkého októbra sú pre nás osobitne dôležité práve teraz, v máji, kedy si celý pokrokový svet pripomená aj sviatok práce. Teória marxizmu a leninizmu a jej rozvinutie do praktickej podoby v leninizme nás učí, že proletariát raz naozaj strhne svoje okovy, že sa politicky a aj spoločenství emancipuje, že pod vedením jeho predvoja marxisticko-leninskej strany nového typu dosiahne historické víťazstvo a historický čin, totiž zrod nového človeka. Obsah vyhlásenia nie je ani tak dôležitý ako skôr jeho autor. Je ním totiž nový prírastok zoologickej záhrady, krásny exemplár bolševika stredoeurópskeho, latinsky nazývaného aj Communistos vulgaris. Ako sme sa dozvedeli od pracovníkov zoologickej záhrady, bol odchytený na jednom zhromaždení a v zajatí sa mu vynikajúco darí, pretože vyslovene neznáša slobodu. Návštevníci si o ňom môžu prečítať, že pred 5 rokmi mu takmer hrozilo vyhubenie, ale teraz sa jeho stavy opäť zvýšili. Bolševik stredoeurópsky sa najviac vyskytuje v Rumunsku, Poľsku, Bulharsku, na Ukrajine, ale aj na Slovensku. A preto pevné jednote za ďalšie víťazstva pracujúceho ľudu. Nech žije a stále prekvitá berúca síla našej spoločnosti Komunistická strana Slovenska. Víťazka najblbších, prepáčte, najbližších volieb. A teraz už naše športové spravodajstvo. Celá svetová šachová verejnosť je v týchto dňoch mimoriadne vzrušená. Na Slovensko totiž pricestoval jeden z najlepších svetových šachistov, lichtenštajnský veľmajster Theodor Grinenberg von Schneider. Nepricestoval však náhodou, ide o prestížnu záležitosť. Na zápas o titul majstra sveta ho vyzval náš domáci slovenský borec Ján Ľahoľa Koník z Hôrky nad Dolinkou, ktorý je všeobecne známy veľmi svojským poňatím šachovej hry a ktorého všetci v dedine volajú Enfant Terrible. Teraz však už prepájame do dejiska samotného súboja. Lichtenštajnský šampión je už pripravený a netrpezlivo očakáva príchod svojho súpera. Ján Ľahoľa Koník práve prichádza a okrem piva z neho zjavene cítiť aj sebavedomie. Vítaj, starčok, vítaj. No, a ideme na to. No, hýbaj chytro.
dočkaj. Dočkaj, starčok, dočkaj. Takto, biele mi syn mať ja. Som zvyknutý. No, a teraz chytro hýbaj. Ale byte. Ale jakom byte? Jakom tu sa bude hrať? Nejakom byte. Ha, chlapi, byte by hral. Veľmajster, asi byte. Veľmajster. No, chytro hýbaj. Veľmajster. No, hýbaj chytro, kým ti pekne vraví, no. A takto s tým pinčlom ďaleko nezájdeš, toho ti za chvíľu vezme aj skopám. No, chlapi, idem ja. Kúkaj, veľmajster. Dočkaj, ja. Koník ide do El, starčok. Vazí, zda sa. No, sprostil si Nemču, Rysko, sa ťa spýtujem. Koník, či ide do Elka. Alebo že by to bol strelčok. Á, to je jedno. Pinča, ty aj tak beriem. Tak. Ale dá si z tých myklík. A jaké myklík? Jaké myklík? Daj to naspá, kým ti pekne vraví manciáša tvojho nemeckého, lebo keď sa chytím pod krku, vidíš, čo je to šak. No. Ty stušák, veľmajster. No, zobral som ti pinča, tak ideš, no. Čaká, fur čaká, premýšľa, jak oni. Kýri, či kýri to bol. No, chytro hýbaj. Ale dajte pasu Ryska na spach, kým ti pekne vraví, no. Ale naň na svoj od tvojho. Tak! Dušala, tam máš. Dúfam, že teraz si ju zbadal. Kto je tu páno? Nebudeš sa ty u nás na Slovensku rozdrapovať Nemču Rysko jeden, anciáša tvojeho. Chlapi, dostal som ho. Hehe, a vraj, veľmajster, nevydali. Priebeh stretnutia a jeho výsledok naznačili, že celým prípadom sa bude zaoberať Svetová šachová federácia a že nemecký borec sa asi odvolá. Kým sa však všetko prešetrí a kompetentné orgány vynesú stanovisko, meno nášho borca bude figurovať vo všetkých svetových tabulkách a o to nám predsa ide. Tí, ktorí sa pohybujete prírodou, ale aj spoločenskou či politickou scénou, si isto kladiete otázku, aké bude v nasledujúcich dňoch a týždňoch počasie. Tu je naša pravidelná predpoveď počasia. Dobrý večer. Mesiac máj je odjakživa vychýrený tým, že je mesiacom lásky, kedy každý každého má rád, a kedy každý každému by dal, hádam, aj to posledné, pravda, keby to posledné mal. Celkovú májovú atmosféru nepokazili ani zamrznutí svety, ktorí zasiahli v prvej dekáde a ktorých vyčínanie občania rázne odmietli. Májový vysoký tlak sa prejaví predovšetkým na mládencoch a devách. Osobitne to platí o mládencoch a devách z našej politickej scény. Tí budú pekným voličkám, ale aj menej pekným voličom vyspevovať pod oknami, stavať im máje, lákať ich na všelijaké ľudové veselice zvané mítingy, variť im opojné guláše a takto ich zvádzať. Voliči, ale najmä prvovoliči panici, si preto musia dávať veľký pozor, aby nenaleteli ľahkomyselným politikom, ktorí si chcú s nimi možno len trocha zašpásovať a potom ich opustiť. Teraz však už poďme k celkovej poveternostnej situácii. Nad parlamentom v Bratislave sa začnú tvoriť veľké, ťažké, korunové aj dolárové mračná, z ktorých každú chvíľu zaprší na jednotlivé poslanecké konta. Nad úradom vlády sa začne zasa tvoriť podivuhodná červená žiara. Celkové počasie v máji však nemôže v tomto mesiaci lásky byť takéto, ako vidíte na našich obrázkoch, a preto sa naša redakcia rozhodla, že počas celého mesiaca bude krásne svietiť slnko a bude sa na nás zúbiť cez ozónovú dieru. Niektorí naši spoluobčania, spytí láskou k istému hnutiu, vyznávajú však úplne inú ľudovú pranostiku, s ktorou sa teraz s vami rozlúčim. Jedovatý apríl, zlostný máj, po voľbách zas bude raj. Ďakujem vám za pozornosť.